Chalani, postup taký. Spodný rád plus nulový vodič. Všetko odmontovať, všetko rozpojiť, čo tu je. Všetky káble vybrať. Hej. Stredný 230. Vyťahnite si fázu 0. Hej. Odpojíte vrch ističa alebo prúdového chrániča. Zapojíte 0 na 0. Fázu na fázu. Tým pádom je jedna vetva funkčná. Druhú vetvu vyťahnete si vodiče z druhých 230 V plus kostru, ktorá je táto. Asi by som si mal to za jeden. Sa mi trasú ruky. Ale pomaličky. Nevadí. Vybrať von. Všetky veci mi tam nechajte, na budúci týždeň sa to bude prerábať. Teraz tu odpojíte prívod tohto trojfázového pripojenia. Vodiče vyberte a zaizolujte mi ich niekde dokopy tak, aby boli tu bokom. Alebo ešte lepšie, budeme musieť vybrať. Budeme tam musieť strčiť ten druhý kábel. Ja by som bol za to, aby sa všetky káble, čo tam ostali, buď zaizolovali, alebo úplne vybrali. No, nie, zaizolovať sa budú musieť. Stačí, hej. Hej, takže úplne vybrať von. Neviem, prečo títo ľudia robia všetko tak natesno. Kľudne ich nehajte tu dole, len ich treba zaizolovať. Hej. 230 cesta, daj cez ten istý vstup.
Kostra. No. Nulák pôjde na nulák. Ten bol úplne napravo. Marian, ty ako elektrikár by si mal vedieť, že zo spodu je tiež modrý. Fázu dajte hneď na prvý. Ešte jeden malý detail. Vrchný nulák. Treba prehodiť potom dolu. OK. Tu ostal odpojený trojfázový vodič. Vyťahnuť na komplet káble znútra, odpojiť a zbalte ho, nechajte ho niekde zo spodu, dolu, proste káble, ktoré tu sme odpojili, treba zaizolovať, nehať ich tu vnútri strčené. Vyťahnuť tieto von. nie, tieto tu nebudú. Hej? A buď... Toto tu nebude, ale všetky káble, všetky ostatné káble, ktoré trčia, treba zaizolovať, hlavne tie zo spodu. Takže jedna fáza, jeden prívod cez istič, druhá fáza cez druhý istič, trojfázový, nevadí, nuláky, kostra, nulák, druhý obvod. Zaizolovať, vytiahnuť, uložiť niekde, tak aby tam ostal. Ostatné vodiče tuto zaizolovať. Celá veľa. Skúsime zapojiť. Môžeme skúsiť zapojiť. Koksa, ja už nemám silu. Jedno ide. Obidve svietia iné strany. Musia svietiť obidve. Druhé ide tiež. Môžem preveriť, ukázať. Toto bude zašrobované normálne, bude to zatvorené. Bez zmeny. Dobre. Fáza na čiernom. Jo. Funguje. Nefunguje. Dobre. Jo.